Zamestnávatelia na západnom Slovensku hlasujú nedostatok pracovných síl najmä v automobilovom priemysle, v stavebníctve aj v doprave. Mnohé profesijné portály pripravujú viacero zaujímavých podujatí už aj pre deti základných škôl, aby ich zoznamili s jednotlivými profesiami. Taká bola aj automobilová junior akadémia v Trenčíne. Automobilovú junior akadémiu malo záujem 41 detí, ktoré si teoreticky môžu získať vzťah k technickému vzdelaniu a technickej profesii. A tak sa do budúcna možno stanú aj kandidátmi na zamestnancov rôznych firiem. Pre nás je to prvý ročník, hoci toto podujatie už beží viacej rokov, pretože je poriadané Zväzom automobilového priemyslu Slovenskej republiky v spolupráci s tzv. Dvojičkami. Tie dvojičky tvorí vysoká škola a partner z priemyslu. Akadémia sa nezamerala len na automobilovú dopravu, ale napríklad aj na letectvo. A to nielen na stredoškolskej, ale aj univerzitnej úrovni. Veď práve v Trenčíne je okrem spomínanej univerzity aj stredná odborná škola leteckotechnická. Je jedinou na Slovensku, ktorá pripravuje odborníkov najmä na oblasť leteckej dopravy. Dnes sme sa v spolupráci s Univerzitou Alexandra Dubčeka rozhodli spropagovať v podstate naše odbory alebo jednoducho priemysel na Slovensku a pritiahnuť mladých ľudí práve k strojárskym a elektrotechnickým odborom. V súčasnosti majú zhruba 290 žiakov vo všetkých odboroch, z toho viac ako polovice z oblasti mimo Trenčína. Ich šance na trhu práce sú veľmi veľké. Majú pracovné ponuky z leteckých firiem nielen zo Slovenska, ale napríklad aj z Českej republiky. A čo všetko deťom na junior akadémii predviedli majstri odborného výcviku? Mali možnosť vidieť výstroj, výzbroj hasiča pri ich práci a technické vybavenie, na ktorom sa učia, respektíve pripravujú naši žiaci pre ďalšie povolanie v študijnom odbore mechanik hasičskej techniky. Taktiež aj im priblížiť prácu záchranných zložiek, integrovaného záchranného systému a činnosti hasičských jednotiek ich vybavenia. Deti zaujímalo predovšetkým, aká je naša úloha, aká je naša úloha v teréne. Trošku sa pýtali aj na policajný zbor, takže čo som vedel, sme im povedali aj čo sa týka policajného zboru, ale v zásade sme sa rozprávali o priamo práci dobrovoľníckej organizácie Slovenskej patriacej služby a vybavenia, ktoré využívame priamo v teréne. Deťom som sa snažil dneska ukázať dielňu avioniky, kde s chlapcami, ktorí k nám chodia na školu, sa snažíme robiť rôzne merania, rôzne kalibrácie prístrojov. Ďalej som im ukázal havarijné zapisovače. Presvedčil som ich o tom, teda, že čierna skrinka je v skutočnosti oranžová skrinka a že voláme ho havarijný zapisovač odborne. Deti zaujalo viacero tém, napríklad ako zachrániť život pri dopravnej nehode, daj šancu airbagu zachrániť ťa, alebo zážitková jazda elektromobilom a moderným kamiónom. Som sa dozvedel veľa nových vecí a budem ich asi používať v živote. Som rád, že som sa mohol prísť, poznať nových ľudí, nové veci. Dozvedel som sa veľa vecí zaujímavých, dosť sa mi to páčilo tu. Stretol som tu dosť dobrých ľudí. Videl som tu nové technológie a chcem byť hasičom. Automobilová junior akadémia sa skončila slávnostnou promóciou a zda mnohých motivuje natoľko, že zostanú verní tomuto odboru aj profesionálne. Pre Západoslovenskú televíziu Martin Jurčo a Peter Horniak.